Si úžasný producent, ale na správy nie si. Možno. Bol zakladateľom americkej televízie Fox News. Vo Foxe bude hlavná objektivita. A šedá eminencia republikánov. Dáme ľuďom to, čo chcú. Pozitívnu informáciu. A konzervatívny pohľad. Tak získame ich srdce i rozum. No jeho kariéru ukončili obvinenia zo sexuálneho obťažovania. Máte veľmi pekné oči, moja malá. Russell Crowe ako Roger Ailes. Viem presne, čo musíme urobiť, aby to klaplo. Čo je to? Dať všetkých do laty. V novom seriáli Najsilnejší hlas. V premiére v sobotu večer na Dvojke.